Oddelila som ich od seba napokon až ja. Chvála Bohu, bez následkov. Mňa z nich porazí. Rivno tu netrafičnak. Ale to nebolo až také. Nebolo. Čo presne? To, že ste sa ožerte pobili na cintéru? Alebo to, že ste zničili výzdobu na hroboch? Veď som to videla na vlastné oči. Čože, to bola len taká drobná priateľská strkanica, že? Povedz, že ňo, že taká strkanica. Z toho netreba robiť hneď trestný čin. Veď aký trestný čin? Veď toto je iba priestupok. Matko božská nebeská. No ale... Ticho. Už ani slovo. Dobre, Mirka. Viete čo? Rozhodla som sa, že sa to zaobíde bez trestnoprávnych krokov a bez pokuty. Ale... Vyriešime to dohovorom. Larisko, len im spokojne daj trest, ďakuj si zaslúžil. Áno, aj väčší. Daj si, hej. Znáš to, Polinko, ja viem, že vy sa o trest veľmi dobre postaráte. Nepostačí prísľub, že sa to nezopakuje. No tak to by neprežili. To ti garantujem. Presne, Mirko. Dohodnuté. No dobrý. Idu. A vy, chlopi, si ho môžete haňbiť. Ženu, ahojte. Ahoj, Larisko, a ďakujeme, Baršumni. Tak, ideme domov. Môžem ísť domov? Voláme si, jasne. Mirka, to znamená, že ty si mi už odpustila? Nebudeš so mnou spať v jednej posteli a nebudeš na mňa hovoriť, jasné? Nebudem, nebudem. Dobrý budem. Polinka, chvála Bohu, že odešiel. No, tak si mi chýbala, bolo mi bez teba tak ťažko. Trím pysk, ty pijaku jeden bezbožný. Ale Polinka... Pijačina! Polinka, počkaj. Pijak! Ja neviem... Dobré, no. Postelím si na gauči.